Ahoj, môžem ti povedať tajomstvo? Čauky, samozrejme, že môžeš. No... Tak už ma nenaťahuj. Ak mi slúbiš, ho nikomu nepovieš. Môžem ti veriť? Bez problému. Okej. Okay. Tak hovor. Dobre, dobre. Martina vykúpili nový iPhone, ale prosím, nikomu ani slovo. Neboj sa toľko, u mňa sú všetky tvoje tajomstvá ako v hrobe. Martina vykúpili nový iPhone, môžeš to kľudne hocikomu povedať. Ahoj, ako sa máš? Ahoj, čo ty tu? Že sa naše tajomstvo nikomu nevyzradila? Ty mi neveríš? Verím, len overujem, veď vieš, ako sa hovorí. Dôveruj, ale preveruj. Pravda. Takže si ho nikomu nepovedala? Ani duši. A ináč, nejdeš sa niekam prejsť? Nie, prepáč, dnes nemám na prechádzku náladu. OK, tak ja pôjdem. Pa, pa. Pa. Prepáč, som to povedala iba Mirke. To ona to vyzradila. Nechaj ma na pokoji. Čo som tu za kamošku? Iba ja a moje veľké ústa. Vždy všetko vyzradím alebo pokazím. A teraz oboje.